z roka na rok naše kvetinárstvo sa usiluje, aby aj s kvetinovou dekoráciou vyzdobilo tento taký akože významný deň pre mladých, zamilovaných. Takže aj tohto roku sme si zvolili tak niečo nové, aby sme boli v súčasnej dobe v trende, čo by mladí povedali, lebo to je viac menej deň pre nich. No tak sme si zvolili také vonku. Je to síce, nežičí nám počasie, no ale nevadí, zamilovaní môžu byť aj keď prší. No tak sme si zvolili taký, aby si robili tie také selfie. A máme tu pripravené pre nich aj prekvapenia, kytičky malé, ktoré oni potom si môžu zobrať s takýma odkazami zamilovanými a môžu to okrem kvetov, ktoré si prídu kúpiť, tak môžu si zobrať aj každý ten jeden odkaz s kytičkou. Vaše kvetinárstvo neustále prináša niečo nové. Odkiaľ čerpáte inšpiráciu? Usilujeme sa byť v súčasnej dobe, sledujeme siete, internet, Facebook, Pinterest a usilujeme sa, aby to bolo tak, ako by malo byť v tejto dobe.